Kríže stredného veku. Stretli sme sa tu dnes opäť v obmedzenej zostave, lebo nám chýba Dodo Dobrík, teda ako komu, mne až tak nie. Je to predsa len viac Martinov kamarát ako môj. Martin Bajaník tu je, on je môj kamarát. Ahojte. A je tu aj Ludvík Bagín, ktorého by som povedal, že je taký druhý v poradí po Martinovi a potom je tretí Dodo. Ja sa volám Robert Slovák a nahrávame podcast Kríže stredného veku, ktorý je o čom ľudvo. Piči, to je hierarchia. Nie, ale je pravda, že sme si nedali, akože ešte teda nemáme tému určenú. Nemáme tému, ale že o čom náš podcast tak všeobecne si myslel. Aha, a tak všeobecne náš podcast o veciach, o ktorých nič nevieme, ale máme za to sa k ním vyjadriť. No ja som navrhoval rôzne, ale zatiaľ sa to nestretlo akože s veľkým ohlasom. Akože nie, povedz. No, ale áno, povedz. No tak prvá bola, že programovanie. To je super, o tom neviem. Alebo IT ako také. Áno, to sa mi veľmi páči. Druhá bola auta, ale k tomu sa možno ešte dostaneme časom. Ty si je dobrý šofér a si pravidelný užívateľ, máš dobré auto. A tak si jediný človek, ktorý mal z nás všetkých nehodu. Ja som mal nehodu tiež. Áno? A to dve. Ale si šoferoval? Nie, ale bol som... Áno, na bicykli som mal priehršťa nehôd, ale o autách. Ale v aute som mal nehodu ako ten... Spolujazdec? Lebo ja som mal nehodu tak, že som nabúral do policajtov. Nevážne, to má veľmi dobrú výhodu, že nemusíš vlastne volať policajtov k... Sorry. To bolo na tej odbočke, vieš, ak sa ide z Nového mosta smerom na nábrežie. Vieš, tak tam je taká odbočka. To je tá odbočka, ktorá bola teraz zrušená ako národná kultúrna pamiatka. Nie, ešte odbočka je národná kultúrna pamiatka? Nie, odbočky práve, že neboli ako národné kultúrne pamiatky. A odbočky majú aj nejaké meno? Odbočka svätého Michala? Vieš, čo je? Križovatka Jozefa Čabelku je tam pri Zváračáku. Starého Čabelku, či jeho syna? Starého Čabelku, lebo to je akože slávny slovenský zvárač. Vieš? Ešte raz. Čo je? Slávny slovenský zvárač? Jasne, vy sa vôbec nevyznáte v slovenskej metalurgii. Je to No ale že vráťme sa k nehode, vieš. Dobre, ja sa zatiaľ napijem. Ale dobre bolo na tom to, že vlastne, keď som do nich nabúral, tak vystúpil ten policajt a hovorí, že teraz tým idem zo servisu. Sorry. Taký pekný deň mohol mať. A to si nabúral týmto novým alebo tým ukradnutým? Dobre, čiže pochopil som správne, že... Ja som predával, ale pochopil si správne. Hej, ideme ale že pochopil som správne, že téma je auta? Áno, vyzerá to tak. OK. Dýcháš tým nosom na ten mikrofón. Áno, už sme zistili, že kto to je. Ešte dnes mám brutálne silnú alergiu. To je... Na čo máš alergiu? Zase výhovorka. Najprv to bolo, čo to bolo? Infarkt môjho otca. Infarkt, potom niečo máš potom, niečo v hlave. Áno, venózny angióm v bielej hmote ľavého frontálneho. No a teraz alergia, furt niečo. A jak sa volá ten oný? Hypochonder som. Mám alergiu na niečo, čo kvitne, ale neviem, prečo to kvitne teraz. Akože v septembri niečo kvitne? Akože... Je to v rámci podľa mňa globálnej tej krízy oteplovacej, že sa to posunulo z toho augusta na september. O autách sme sa išli baviť, nie? Či o vodičákoch? A však aj auto kvitne, vieš, keď hrdzavie, tak sa hovorí, že kvitne. Fakt? A pamätáte si, alebo robili ste taký akože mužský nejaký, neviem, čo to je, zvyk, že keď sa pozeráš na auto a testuješ, či je dobré, tak akože kopneš dvakrát do kolesa.
No ale s tým kopnutím do kolesa to muselo niekde začať, nie? Že prečo to ľudia robia? Podľa že mňa skúšaš tlak v kolese a potom môžeš posúdiť, či je to dobré auto? Ale áno, lebo keď je to auto, keď má dobre nafúkané kolesa, tak je to dobré auto. A keď má ešte lesko nové kolesa, tak máš pocit, že áno, že to ťa tak utvrdí v tom, že... A ja som si čítal podľa akých akože znakov vieš posúdiť, či to auto bolo extrémne používané alebo nie. Napríklad podľa tachometra. Ty si čítal veľmi podobný článok ako ja. Ale že keď sú čísla veľmi dobré na tachometri, to znamená, že ho pretočili, nie? Je to možné. No. A ja som si kupoval často ojazdené autá, ktoré boli, že predvádzacie vozidlá. Áno, to som nazval ja. A tie mali veľmi dobré čísla na tachometri. Ja by som si tiež kúpil predvádzacie vozidlo, keby som... Nie, lebo hlavná výhoda predvádzacieho vozidla je, že je v plnej výbave. A je lacné. A je lacné, no. Ale to je super, lebo však ja mám kopec kamarátov, ktorí si kúpili predvádzacie autá. A že to je normálne, že najlepší kauf, keď si tak zoberieš. Ale ešte sa to deje takým tým ľuďom, ktorí sú, že naši kamaráti, že takí, že úspešnejší herci, ako som ja napríklad. Lebo ja som takých nepoznám. Tento smiech niekam nastrihneme. To je taký iný, ne? Áno. To je smiech vďačnosti. Ja som nevedel, že sa tak usmiem ešte. Doteraz ho nikto nepochválil a teraz zistil, ako to vyzerá. Áno, aký je to smiech, keď to niekto chváli. Ludvík, otázka, že napríklad, že, na ktorú som ja minule nevedel odpovedať, že keby si mal akokoľvek veľa peňazí, aké auto by si kúpil, kebyže peniaze nerozhodujú? Totižto, ja keby som mal veľmi veľa peňazí, tak je pravdepodobné, že môj vkusový elaborát by bol posunutý niekam úplne inde, ako je momentálne. Sa im páči, ako používaš tie cudzie slova. A že bez toho, aby som im rozumel, hej, jasné. A dajme tomu, že asi... Vkusový elaborát? Áno. Ale asi by som bol posunutý niekam inde. Nie? Ale kam? Ale čo? Kam? No čo, akože, čo by to bolo? Staršie auto alebo nejaké netradičné auto? Akože ja by som chcel mať normálne, že ja by som si, keby som mal že vozový park, hej, že aut, tak by som mal určite také nejaké 60. 70. roky, také nejaké pekné, nejaké Aston Martin alebo také toto chujoviny. Vieš, čo sa mi páči? V Británii je taká firma, ktorá robí toto, že presne z takýchto starších aut ich prerába. No lebo to som chcel práve povedať, že to ty vlastne nevieš, ale že to sú strašne, akože tam to nemá ten komfort tých súčasných aut. Ja tomu rozumiem, ale že to by som mal len na to, že vieš, mal by som... Na ukazovanie. Určite by som mal takýto nejaký... Čiže tí, čo sa tak ukazujú na tej Štúrovej, ktorých tak neznášaš, vieš, a voláš na nich policajtov, ale ja by som chodil tak to by si bol ty. Až mi nechaj dohovoriť, dal si mi otázku, tak nehovor za mňa. Normálne by som urobil to, že by som chcel mať také ako keby nie Lambo, ale mal by som také, že... Lamborghini? Ne, Lamborghini by som to ma nebaví, lebo to si moc nízko a to mi je nekomfortné. Ale mal by som asi normálne, že ja by som, akože bežné auto by som mal asi nejaký Land Rover alebo Range Rover, ja sa to nevyznám. Auto. Ale to ja by som mal na bežné. To má také každodenné. Áno, na bežné používanie. Poznám zo pár úspešnejších kolegov, ktorí ho používajú. Ale mal by som Range Rover alebo ten Land Rover ako na bežné používanie takzvané. Do mesta, áno, presne. Ale mal by som asi kabriolet nejaký taký, že oldschoolový starý. Mali ste už niekedy kabriolet, lebo ja som v ňom chodil, ja som nemal, ale jazdil som v kabriolete ako spolujazdec. Ja musím povedať... Ľudvo sa vracia. Ja musím povedať, že Martin kabriolet mi vyslovene pohrdal. On si to tak ako zdôvodnil, že prečo je lepší život bez kabrioletov. Mi potom hovoril tie veci o uhlíkových stopách pri kabriolete a tak. Ale že my sme tú debatu mali kedysi. To si nepamätám. Chod si nalej to víno a povedz mi to. Nalej nám. Čakaj, to bolo čo? Ešte vystrelil štopel a je tu taký bezdomovecký pes Barbie. A ona akože v prvých fázach svojho života, kedy už nebola bezdomovkyňa, tak stále sa tak správala. A hľadala špaky na ulici a štople z vína. Takže znamená, že čigy víno. Bezďacký pes. A ako náhle počuje ten zvuk buchnutia toho proseka, tak ona uteká, lebo ona chce ten štopel podsmúľať. Ludvík, však veď, ale teraz si otvoril a nenalial si mi.
Mne sa páči, keď je to nejaké staré auto, že je to nejaké recyklované auto. Nie, ale ty si vždy vyberal auta tak akože podľa takého divného kľúča. Podľa akého divného kľúča? No, že vždy si mal také divné auta, vieš, akože pamätám si ešte takú tú Mazdu, čo ste si ešte z Jelkou kupovali, takú tú 626. 929. Dokonca. Ale to je možno, že len tie šestky boli tak otočené na tej kapote. Nie, vieš čo, to bola 929, bola to luxusná limuzína, ktorá mala... Viem, to sme išli na východ s tým pán raz. A ja som v tom aute vozil, ja som bol šofér kapely Puding pani Elvisovej, lebo to bolo jediné auto, do ktorého sa vošla basová gitara na šírku do kufra. Tak to si pamätám, toto auto, mal si také akože divné auto, také akože neobyčajné. Áno, lebo ma to nikdy až tak nebavilo, tie auta. Potom som mal ten taký Chrysler Pity Cruiser. Áno, to bolo také... Pamätáš, to vyzerá ako trošku taký ten taxík londýnsky. Áno, to sú tie, že najškarečia. Áno, to je z tej kategórie, jak Fiat Multipla. Ale Fiat Multipla je aspoň, že cool auto, ale tento Chrysler... Fiat Multipla to je taký vlastne papamobil, lebo neviem, či si všimli, že to má strašne veľké okná. Vieš, vlastne to je také... Áno, ale to je super auto, akože dokonca sú zberatelia Fiatov Multiply. Áno, aj sú slovenskí architekti, ktorí si vyžívajú sa v tom, že si kúpujú Multiply. Videl som minulé taký obrázok, viete si predstaviť v podcaste obrázok, že v takej topánke, takej lodičke, akože napchatá noha, ktorá pretrča cez to, vieš, tak akože tak kvasí akože von z toho a... Tučná noha, hej? No, akože v rámci korektnosti by som to takto neformuloval, ale... Väčšia noha než topánka. Hej, že keď povieš, že kvasí... No ale Fiat Multipla, lebo ono tak vyzerá, akože to je tak, že keď je podprsenka, že malá. A že nezažil som to nikdy, Ludvík, povedz mi o tom viac. Aké to je, keď je podprsenka malá? Hrozné. A že keď si naprataný v niečom, vieš, že keď sú také, že ti to prekypujú. Ale však to je znútra, je to, že priestranné auto. Nie, a nevyzerá to trošku ako delfín? Nie, Fiat Multipla vyzerá ako slovenský podnikateľ 2000 rokov, ktorý sa strašne vyzná vo víne. Má tie kľúče od toho auta položené na tom barovom stole a tá košeľa sa mu tak akože otvára v tom, aký je napumpovaný, vieš. Dobre, tak Multipla čo? Multipla bola... Hot or not? Nie, Multipla is hot. Áno, Multipla is hot. Lebo Multipla bola kedysi napriek tomu všetkomu vyhlásená, že za najškarečšie auto na svete. A nerobil Multiple kampaň Schumacher? Pamätáte si to? Že kampaň na Multiplu robil Michael Schumacher. Ale ja skôr myslím, že či to nerobil nejaký známy dizajner, tú Multiplu. Áno? Či známy? Známy toho výrobcu tých aut. No dobre, ale zober si, že tí talianskí dizajneri aut sú takí podľa mňa, že rozdelí na niekoľko kategórií, lebo napríklad, že ale je to nezvyčajné pri dizajneroch. Ale tí slovenskí nie sú. Nie, ale zober si, že napríklad, že Škodu Favorit v 88. roku dizajnoval talianský dizajner. Myslíš Pininfarina? Favorit. Ale vážne, že on to dizajnoval, ale ja som totiž to videl, ten originál návrh tej Škody Favorit, ktorý on dizajnoval. Si viem predstaviť, že tam našrobovali z vazu zadné svetlené, Pininfarina z výšu. Ale ešte keď sme pri talianských dizajneroch, čo dizajnovali socialistické auta, tak Alfonso Vignale robil takú tú Tatrovku, tú hranatú. To bola Tatrovka? 613? 613. Tatra kolem Svietka bola, pamätáte si? Svietka? Kolem Svietka. Svietka Jehovového? Však ale to malo iba taký krátky dojazd. Smetkovia Jehovovi. Náhodou, ja som bol v Kopřivnici, som bol v múzeu Tatry. A sú dve. Je jedno také akože veľmi... Sú dve múzea? Vážne. Alebo dve Tatry. Je jedno také, že venované nákladným Tatrám. To je také, že veľmi moderné. Je tam potom ale to boli veľmi nákladné, tie auta. A že krásne múzeum. A potom je jedno, ktoré je venované osobným autám. A to je vlastne akože taký z 80 rokov aj to múzeum. Že akože že perfektné. Ale však Tatra vyrábala osobné autá. Tam je tá Tatra, ktorú venovali Stalinovi, taký kabriolet. Back to kabriolet. Áno. A to je nebezpečné, nie? Pre Stalina ísť v kabriolete. No, však preto sa na ne nevozil.
Nie, ale veľmi sa mi páči téma, ktorú si načetol, že aké auto by si kúpil, keby... Si mal lova. Si mal love, lebo vlastne to ti akože veľa môže povedať o tom človeku, nie? Že ako uvažuje. No a čo povieš na toto? Že ja som nad týmto rozmýšľal a zistil som, že neviem. Ako, pri tebe ma to neprekvapuje. Ale nie, že keby som dostal teraz do lona, že strašne veľa miliónov. Ukáž? Keby som dostal do lona... Lono máš inde, ne? Nižšie. Ukáž lono. Joko lono. Neukážem. No ale keby som dostal, že do vienka mnoho peňazí, napríklad zajtra, že veľmi veľa, tak akože prvá vec asi by bolo to všetko na dve veci, lebo nemám vodičák. Ale teda mám rodinu, takže by som asi zakúpil. Dobre, ale že hypoteticky, lebo už aj to sa bavíme, že dostaneš peniaze hypoteticky. Ja by som si kúpil Vespu. No. Okamžite, hneď. To je auto? Není, ale to sa mi páči. Ale mohlo by byť. Mohlo by byť. Ale keď dáš dve vedľa seba, vieš, tak to je taký katamarán vlastne. Ale čo som videl minulé, taký nový hack, že v aute si pestuješ rastliny. Akože v ktorej časti? No vpredu na čelnom skle napríklad, že máš nejakú priehlbinu. Sú také auta, čo tam majú nejak, neviem. Ale vieš, tam na tie Coca-Coly, vieš, keď máš ten... Áno, a tam si dáš nejakú kvetinku a toto auto je vlastne taký skleník. že ono ti to tam akože normálne, že rastie, prosperuje a že iba keď akože sem tam si na pumpe kúpiš nejakú vodičku, keď sa chceš napiť, tak to zaleješ a tam ti normálne rastú nejak. Nie, aby som si tam pestoval bylinky, lebo vieš, na pumpe si kúpiš bagetu a môžeš si tam dať čerstvú žeruchu do toho, vieš. Žerucha je super. Žerucha v aute. Žerucha v aute musí byť, podľa mňa. Dobre, čo ešte o autách? Že okrem alkoholu. Podľa čoho aké sú kritériá na výber auta? Farba. Ale práve, že teraz už nie, lebo vlastne, že minule som to robím také kurzy dizajnové. No ale že... No. Počkaj. Všetci prišli v čiernom. To je jedna vec, že všetci prišli v čiernom, ale že presne preto to som potom dohľadával na internete, že dneska je štatistika, že 70 až 80% aut všetkých predaných vlastne nemajú farbu, že sú čierne, strieborné, biele, šedé. Ale že sa deje, že občas niektoré automobilky urobia pekné pastelové alebo odvážne farby a že... No ale nikto si to nekupuje. Nesúvisí to s tým, že už to auto nie je považované za nejakú vec, ktorou vyjadruje svoj statement. Že stále je podľa mňa o mnoho viac. Ale že vo väčšej skupine ľudí, ktorým nezáleží už na tej farbe, nemusí to byť akože vytrčajúce, však tie veľa aut vyzerá veľmi podobne. Všetky. Veľa, veľké množstvo. A tak týmto je, nie? Že proste, že už to riešiš tak, ako že neviem, jak rifle, všetky sú modré. Moja osobná hypotéza je, že takéto auto lepšie predáš ako také, že pistáciovo-zelené alebo nejak. No, ale auto ako statement, hej, že je to ešte tak? No, ako sa to vezme? Napríklad keď mne ukradli auto, to sme sa ešte nebavili vlastne o krádeži auta. Ukradli mi auto. Lexus spred domu. To vlastne. Sa mi páči, na Lexus je značka vlastne, ktorá je, že tak fejkuje ten luxus, ne? Že to je vlastne, keď chceš mať niečo luxusné z Číny. A to je z Japonska? Z Japonska. Ale ten Lexus bol zaujímavejšie ako to bolo. Ešte Lexus bolo najlepšie auto, aké som kedy mal. Ja som mal veľa aut rôznych a Lexus je naozaj štotka. Lexus bolo výborné auto. To je popičie auto. Áno, lebo to bolo... Zase. Ludvík dal pohár dole zo stola, aby nebúchal pohárom a teraz fľašou trieska o stôl. No, ale čo som sa povedať je, že vlastne, že ako som si potom kúpil nové auto. Povedz. No, prišla Mirka a povedala, že ona by chcela Volvo. Tak som išiel do Volvo a povedal som si, že čo tu máte? Máte nejaké Volvo? Máte nejaké Volvo a to som kúpil. No. Lebo všetky akože ženy, keď som robil, že kontest, teda súťaž dievča leta so súrodencami mačuhovcami, tak vyplňali taký dotazník tie dievčatá. Robili sme to, 2-3 roky a vždy vyhrávalo, že... S akými súrodencami? Súrodenci Hečkovci? Mačuhovci? Tak. Mačuha. No a... Mačuha. No a... sa čuduje, že to je dadaistický podcast. Ja mu to pošlem toto. No a... Mačuha. To je jak ten tibetský hrdelný spev.
Pamätáš si, keď si objednal tibetské pôstne jedlo v reštaurácii a boli sme tam asi 20 a tebe nič nedoniesli pol hodinu? Stálo to 11 eur. Keď som mal to BMWčko bordové s tou bežovou kožou, tak som išiel do Bangkoku ako plus jednotka na služobnú cestu. Tá bežová koža to je akože taká chujovina. Lebo ja mám tiež akože auto s bežovou kožou, lebo vlastne to Volvo urobilo vlastne, že to je taký... Za trest urobilo. Nie, to je taký, že signature vlastne. Oni začali robiť, že prvý tieto svetlé interiéry vlastne ešte v nejakých 70-80 rokov možno. Tak si to pamätám. No. To je tvoja prvá spomienka, keď si sa narodil, že bežový interiér. To je prvé slovo tvoje. Ale ja keď som štopoval vo Švédsku, tak väčšina interiérov... Štoptal vo Švédsku ponožky. Stopoval som vo Švédsku a väčšina interiérov bola béžová. Áno, lebo toto Volvo vlastne urobil, potom to okúkal Saab. Okúkam ti interiér. Saab. Saab inak to je super značka. A to je tiež ako ABBA, že to bola dvojica tých manželiek. Podľa mňa Saab je, že... Sven, Aneta, Agnus Andre a Bjarne. Brigit. Alebo Bjorn. Ale Saabu je... Nie Brigit. Saabu je Škoda, že? Je veľká. Lebo to boli krásne dizajny. To je iné auto, Škoda. Škoda Saabu. Prečo tu počujem detský plač? To sú mačky piči. Čo také počujem? Mačky sa trtkajú. Že ja som mal toto staré BMWčko, bordové bežový interiér. A išiel som do Bangkoku na služobnú cestu. Autom. Tým BMWčkom? Nie, letel som tam. A bol som iba plus jednotka. Lietajúce BMWčko. S Fantomasom sme leteli do Bangkoku. Citroën DS. Vystúpil som v Bangkoku z letiska a okrem toho teda, že to bola taká šupa, že 80% na vlhkosť teplo všetko, tak čakal na mňa šofér, ktorý mal presne to isté auto, ktorým som sa ja odviezol na letisko, také isté bordové BMWčko v bežovej koži, akurát mal volant na druhej strane. A prvé logo, čo som tam uvidel, že preletíš polku planéty, piči, akože pojebaná globalizácia a sadneš si do úplne rovnakého auta, z akého si vystúpil na Slovensku. A prvá vec, čo uvidíš, že tam akože veľké blikajúce, že Tesco. Ale ešte by som sa možno spýtal, že gula na aute, hot or not? Vieš čo, akože počul som vyjadrenie, akože nie muža, že gula je hot. Lebo ono to vyzerá ako taký ten penis toho delfína, vieš? Ja, že sa penis delfína? Hej, že sa zakvačne. Vieš? Počkaj, nie, ale ešte raz. Kam sa zakvačne penis delfína? A to má multipla, keď má gulu, tak má aj očka delfína a aj má ten penis zadu, čiže to je... Kde je Etenborov do piči, keď ho potrebujeme? No ale Ludvík, ja mám takú gulu na aute, takú zaklapaciu, vieš? Uh-huh. Zaklapácia, no však áno, ale aj delfín má taký zaklapací penis. Fakt? Ale inak akože nikdy som nevidel delfíni penis. Čo robí? Povedz. Nejaké prírodovede. No jasné, že kde inde. Alebo niekde na YouTube, no proste. Na Infovojne? Delfín má zaklapací penis ako bajové auto? Má tú gulu? A myslím, že Zemavek tomu venovala nejaké číslo celé, ale nie, že... Pochybujem. Ale ťažné zariadenie, to akože... To som zatiaľ akože nepochytil tento koncept, že na čo. A máš aj ten oný, to čo je hore nad tým, jak sa to volá? Truhla? Truhla Sarkofág? Jak sa to volá? Truhla. Počkaj, oficiálne... Nie, to je inak. Truhla. Hej? No jasné. Nie, ale oficiálne sa to nevolá truhla. Dříve kolébka, nyní národu mého rakev. Je to Truhel. To si mýliš z tuhle.
Túle. Mám túle. Však to mal na rekve, tento. Mám to ináč na chalupe, nepotrebujem to, čiže mohol by sa takto, že keby to niekto chcel, tak mu to predám. Za odvoz, ako ten gauč? Nie za odvoz, no za peniaze, čiže by sme mohli robiť taký akože bazár teraz vlastne akože na chvíľku. Čiže mal som Piaggio a na to tak akože strašne to hučalo a nič to neťahalo a raz som na to zobral Bebeho, vieš, a my sme obidvaja takí akože pri sebe a išli sme potom vlastne akože tam od hotela Devín, čo ideš hore na ten most a vieš akože a teraz takí dvaja 100-kiloví na tom akože Piaggio, tak išli akože vieš, a kto bol vpredu a kto vzadu? Ja som bol vpredu, lebo Bebe nemá vtedy vodičak, jak Ludvík. Inak ty si práve teraz urobil... On ťa musel objímať? Počuj, ale že urob ten zvuk ešte raz. Teraz to znelo ako vrtačka, ale predtým ako husle, tak neviem. To bolo Piaggio. A ako ťa držal? On ťa držal tak, že mal tie ruky z takú prsty spolu cez hruď? Nie. Tam máš vzadu aj takú, za sebou máš takú rúčku. Kde sa môžeš chytiť. Ale keď má Bebe veľa kýl, tak sa vedel dotknúť tej ručky vzadu, nemal malé ručičky na to? No. Vedel, ale vieš čo? A vpredu sa ťa dotýkal ale na chrbte tým bruchom? No, troška, ale... Že aké to bolo? Počkaj. Teplé? A potom som mal druhú motorku, to bolo akože to bolo Ludvík. Vespa, normálne, ale 50 cm kubických. Objem nádrže to nie, ale motora. Áno, motora. Tak, áno. To bola 50. A na tom čože som... je to? Boli sme spolu kupovať, že je to 50. Boli sme spolu kupovať helmu, musím povedať. Ináč máme helmu ešte jednu, čiže môžeme urobiť také zase akože také bazarové. Ja by som chcel, ale nemám na to. Ty si vlastne preto začal robiť tento podcast, aby si predal veci, čo nepotrebuješ. Helmu, truhla na auto. Počuj, ale furt niečo predáva. My by sme mohli mať pravidelnú rubriku, že čo Bajo predáva, vieš? Dobre, akože tie dopravné prostriedky, to je taká dvojsečná zbraň, ako sa hovorí, že je to dobrý sluha a zlý pán. Ako autobus je zlý pán? No, autobus je veľmi dobrý zlý, keď nemá klimatizáciu. Napríklad, alebo keď rozhodne o tom, či ho stihneš, alebo nie. Navyše, hej. Dobre, tak stopnime toto, nech z toho vystrihnem 20 minút, skúsim. Kríže stredného veku.